Idź. Pozor na to, chudiaci. Ak si chcete niekto natočiť, ako sme identifikovali parcelu, priamo zo strany sa tu vykresluje. Ak to pomôže geodetickej firme ORT, ale asi ju budete musieť vymazať kvôli reklame. Takáto sonda sa dá prenajmuť za 60 € na deň a každý jeden občan, pokiaľ si zoženie cez geodetickú službu v tom katastri, kde sa mu nehnuteľnosť nachádza, mapu a tí, čo mu tú sondu prenajímajú, mu do nej vložia, tak si vie celkom presne identifikovať svoje nehnuteľnosti. Sú ale tri pojmy. Pri geometrickom pláne musí byť geometer, pri vytyčovaní pozemku musí byť geometer a ďalší spoluvlastníci parcely a parciel. Ale pre identifikáciu toho, čo polícia nevedela, čo pán Gašpar zase klamal, popri tom tie všetky domy sú už označené, ešte raz opakujem, to boli lži v priamom prenose. Kriminalizovanie môjho mena je mena pána Kotlebu. Takže polícia už mala dávno zidentifikované to, čo chcel mať zidentifikované. Týmto je ďakujem ako reklamnému partnerovi, lebo ja som prišiel na hotové. Ďakujem polícii. To je zatiaľ všetko dneska. No, je to prvý krok, nie sme stavili prvý krok preto, aby sme obnovili právny stav tejto časti Slovenskej republiky. Budú nasledovať ďalšie kroky, teraz momentálne by bolo predčasné rozprávať o tom, aké, aby som si nevymýšľal, aby som nebol ako napríklad pán prezident policajného zboru. Ale dnes si myslím, že ten prvý krok sme spravili, je to dobré. Dokonca naše merania sa zhodujú s tým, čo tu označila polícia, takže asi sme na tom istom, rozprávame o tej istej parcele. No a myslím, že ešte do konca roka spravíme niečo v tejto veci a potom sa ďalej uvidí. Ale v každom prípade našim jediným cieľom je, aby tu zákon začal platiť pre všetkých rovnako. Dokonca ústava nám hovorí o tom, že ak niečo je raz nadobudnuté alebo postavené v rozpore s právnym poriadkom, nepožíva to zákonnú ochranu. Hej? Článok 20 Ústavy Slovenskej republiky. Takže tie všetky dneska predvedenia, zastrašovania, odkláňania dopravy pokladám za absolútne účelové opatrenia polície vykonané na politickú objednávku a verím tomu, že aj vďaka dnešnému dňu sa trošku ľuďom otvoria oči a pochopia, ako si právny štát predstavuje Fico s Kaliňákom. Stále plánujete, že by ste zboural tie černé stavby na svých pozemcích? Tie moje pozemky, alebo pozemky, ktorých som spolumajiteľ, sú vedené na katastri ako trvalo trávnaté porasty. To znamená, žiadne stavby, žiadne chatrče, nič tam nemá byť zapísané. Zákon číslo 220 z roku 2004 mne ako spolumajiteľovi ukladá povinnosť udržiavať ten pozemok v stave, v akom je zapísané na katastri. Myslím, že to ako odpoveď úplne stačí.